spomenutý, no. Aha, Rozkáž mi... aj tak. To bol line-up, čo? Line-upy, počkaj. A ak mi to hodí ten Tak, tu Jorus. namieríš a hodíš to do kika, čo? Nemôžem to ani tam hodiť nade, lebo... Ježiš. To nechcem ísť kamo, ja tam Čo? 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 Ja som bytol ďalší extrém, ja som ho normálne flukol zo 60%. Ja som niečo flukol. Ja som reálne niečo flukol. Čo ti drbe?